Julia, láska moja, poď k oknu. Julia, kde si? Celé to začalo v Bulharsku, keďže sme nemali inú možnosť, ako používať špeciálnu formu sanity, tzv. Šlapaky. Samozrejme, zo začiatku tu boli obavy, no po pár dňoch sme si to nevedeli vynachváliť. Trávenie a celková činnosť organizmu sa zvýšila o 100%. A nie, nebolo to tým, že by sme pili vodu z kohútika. No po návrate domov sa všetko vrátilo do starých kolají. A tak sme sa začali pýtať, čo robíme zle. Bolo to len prímorským vzduchom, alebo v tom bolo niečo viac. Po dlhšom skúmaní sme narazili na štúdiu Stanfordskej univerzity, ktorá dokazuje, že celý život vykonávame veľkú potrebu zle. Poloha sedenia je totižto pre človeka absolútne neprirodzená. Pri sedení rektálny sval škrtí priechodnosť konečníka, čo spôsobuje radu zdravotných problémov a v neposlednom rade spomaluje proces vylučovania. Naopak poloha čupenia uvoľňuje konečník a narovnáva črevo a tak predchádza mnohým chorobám a urýchľuje proces vylučovania. Na základe týchto faktov sme sa rozhodli vytvoriť produkt, ktorý udržiava komfort klasickej toalety a zároveň simuluje prirodzené čupenie. Meraniami sme prišli na ideálny sklon medzi trupom a dolnými končatinami. Narysovali sme presný nákres, nechali si vypracovať viacero návrhov a dali zostaviť finálnu podobu stolčeka RectaSafe. Dizajn ho predurčuje k tomu, aby sa hodil do každej kúpeľne. A naše oddelenie výroby dodáva rôzne farebné variácie podľa želania zákazníka. Už nemusíte len sklesnuto sedieť, čakať a strácať čas. Táto každodenná potreba sa môže aj pre vás stať chvíľkovou záležitosťou.